Mestské kultúrne stredisko v Šali vyhlasuje súťaž pre všetkých amatérskych fotografov s názvom Váh, rieka, ktorá spája. Najlepšie zábery sa stanú súčasťou kalendára na rok 2017. Do súťaže sa môže zapojiť naozaj každý, vek nerozhoduje. Súťaž má dve kategórie: váh, môžete zachytiť prostredníctvom klasickej fotografie alebo zo svojho smartfónu. Prihlásiť sa môže každý neprofesionálny fotograf v meste, ktorého osloví zadaná téma. Akým spôsobom sa tejto úlohy zhostíte je len na vás. Vaše diela môžete zasielať do konca septembra. Klasické fotografie treba odovzdať na sekretariáte Mestského kultúrneho strediska v Dome kultúry. Digitálne fotografie pošlite posielajte mailom na adresu fotosúťažvach.sk. Fotografie budú hodnotiť profesionáli z oblasti fotografie a vytvarného umenia. Vyhodnotenie sa uskutoční v novembri.